Takže čaute všetci a ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska mi Polocan zostrihal video. Áno, naozaj. Áno, toto video mi strihal Polocan. Ja neviem, čo ma to napadlo, proste myslel som si, že to bude dobrý nápad na video. Proste som mu poslal nejaké Minecraft video, ktoré som natočil a povedal som mu, nech si s tým robí čo chce. Vôbec som tam nehovoril žiadne inštrukcie počas toho videa, že čo tam má dávať. A keďže Polocan strihal v Clipchampe, tak to bude teda dosť zaujímavé, takže poďme na to. Ideme si na to teda zareagovať. Video, kebyže chcete vidieť bez reakcií, akože celé normálne, tak v popisku je link, ja ho dám ako unlisted, takže poďme na to. Takže čaute všetci a ja vás vítam u ďalšieho videa. Background music tam nedal, výborne, nevadí. Lebo Polocan ani do svojich nedáva background music. Ale toto bude také divné moje video s Polocanovým strihom. A dneska to budú SGčka. Počkaj, vidím to ja správne. Takže čaute všetci a ja vás vítam u ďalšieho videa. A dnes... Nie. On to zrenderoval na 30 fps. Výborne, to video bolo 60 fps, ale on to spravil 130 fps, takže to bude viacej sekať. No nevadí, tu SGčka, budeme hrať duely. Takže poďme na to. No a toto video ešte strihal Polocan. To som ja a toto je môj kanál, keby ste náhodou chceli. Kamo? To som ja a toto je môj kanál, keby ste náhodou chceli. Kamo, jaké promíčko, jaké promo, kámo. Ale to není podstatné, takže poďme na to. Kámo, som zvedavý, čo ten Polocan ukuchtí. Jemný škrob. What? Hladkú múku. Čo to bolo? To Polocan ako... To čo on varil? Haha. Ok, takže ideme fireball fight proti nejakému... Prečo tam mám takúto goofy hudbu? Typečkovi. Kam ale tých... Aha, vidíte, tu mi to ide napríklad 2027 fps a video je len 30. Výborne. Vždycky mám proste stres, že tam spadnem. Tak to je zaujímavé toto. A on už tu je. No nazdar. Joj, to bude nejaký tryhard. Tak to si robíš srandu. Ok, dobre, dal som ho. Nice. Super, podarilo sa to. Super, podarilo sa to. Ne. Dobre, tak toto sa až tak nevydarilo. Toto sa nevydarilo až tak dobre. Nevadí. Kamo, nie, prosím, nie túto hudbu používa asi každý. Toto používa každý túto hudbu, toto používa Syria Kari. A neviem už kto. Jeden typek. Ojojoj. Nie. Mohol to, prečo ho tam nepriblížil, to by bolo ešte lepšie. Hop, kam ideš? To sa nedá takto skočiť. Ale celkom ma Polocan milo prekvapil. Myslel som si, že to video bude mať len 5 minút, lebo vezmite si jeho videa, ale jemu sa moc nechce strihať, mi povedal. Ale to má 9 minút, čo je super, cením. Játrový knedlíček. Vieš čo? No poď, káde, to bude epické. Ne! Oh! Nevadí. Ale dobre som to klačol, Kamo, neviem. Zdá sa mi to, lebo to je trošku Ježiš, ja to budem musieť trošku boostnúť v tom OBS-ku. Moje video s Polocanovým editom, akože. To musí byť teda riadne divné. Jak divné, že normálne vyzerá, nie? V pohode. Možno to nebude až také zlé. Možno keď sa mi to bude páčiť, tak najmä Polocana ako svojho druhého editora na kanál. Tak to ani náhodou, ja ani svoje videá nestíham strihať. No a preto ja by som nechcel byť moc editorom niekomu, lebo to by som nestihal s mojím kanálom. To som si samozrejme robil srandu, preto... Neboj sa, Polocan, to som si robil len srandu. Prečo tam nevystrihol to? To som si samozrejme robil srandu, to nepodávané, mal tam nechať len to... Neboj sa, Polocan, to som si robil len srandu, no nevadí už. Hop, no čo urobíš teraz? Ok, takže on asi chce bet trade. Tak to teda bude bet trade. To som povedal jak nejaký... Ale dobre, cením, to som omylom sa previekol a povedal debil a on to vypípal, cením, dobre. Nevadí. A prečo si vypípal idioček? To není až také zlé. Prosím. Yes! Stihol som to. Super, podarilo sa to. Nie. Kamo, čo robíš? Kde? Tu je. Poď. Nice. GG. Nice. Musím si zase dať pozor, aby to video nebolo dlhé, lebo... Polocanovi sa nechce moc dlhé strihať, mi hovoril. Tak to sa mi akože fakt nechce. Ok, dobre, nice. Ale neviem, prečo tam dal svoje proste, prečo dal ten svoj voiceover cesto, keď je tá hra, mal to strihnúť a tam dať proste svoju Minecraftovú postavičku. Takže, dobrý deň. No typku, poď. Hop! On nevie. Počkaj, dobre, takto.
Ale ten mikrofón nie je až taký dobre vypustený. Neviem, či to mám ja nastavenie na YouTube. Volume každopádne mám na plnom, ale tak. Ne, kamo. Polož tam blok. Kamo, ja umrem. Ja skapem. Nie, zabudni. Zabudni. Na čo mi to bolo? Proste na čo? Na čo mi... Ja neviem, čo som tým chcel dokázať, akože, ale... Kámo, koľko tých hudieb on má v tom, koľko ich on má uložených. Ale ako mohol tam dávať viacej takých obrázkov, proste keď niečo poviem, ako viacej mimov. Ale nevadí, sme ešte len budeme v polovici videa, takže možno sa to v tej druhej polovici zmení. Ježiš, tak to som teda... Ne. Tak to ne. Prečo som to povedal jak polocan na streamoch? GG. Výborne. GG. Idem s nejakým typečkom znova. Prečo tam dal túto happy vlogovaciu hudbu? Kamo, akože on niekedy tie hudby vyberá dobre, ale niekedy sa tam nehodia, akože sorry polocan, ale je to tak. Ale tiché pasáže si mohol odstrihnúť, napríklad toto. Ajaj, tento možno bude tryhard trošku. Ok, dobre, beriem späť. Kamo, to sa hodí. Kamo, reálne toto je o PvPčku a ty tam dáš takú hudbu, akože ty tam proste dáš hudbu, jak na dobré skutky. Hop! Čo urobíš teraz? Aha. Ok, moc by to nevyšlo, ale nevadí. Proste túto hudbu nechápem, on má podľa mňa trolí s tou hudbou. Nie. Joj. Hop. Kamo, nie. Prečo? Proste prečo je tam taká happy vlogovacia hudba na tom? Toto je PvP minihra. To mi nevychádza. Nazdar typku. Hej, kam ideš? Nie. Ale nezdr... Prečo tam není audio v tom videu? Prečo... What? Prečo mám pocit, že padanie do vojdu je jediná vec, ktorú dokážem robiť v svojom Polocan, ty. Ej, to sa nerobí toto. Toto sa nerobí, polocan. minihre. No, čo teraz urobíš? Počkaj, idem takto, že hop. Toto je proste hudba na trolenie. Ok, neotvoril mi postel. Ešte, že tak. Poď sem. A teraz poď sem. Joj, on mi toľko ubral. Nie, zabudni. Páči sa mi, jak tam hovorím, že nie, zabudni, a je to dramatické, ale on tam dá takú hudbu, že ideme niekoho troliť, poďme na to, takže creepy je vajíčka, TNTčka, výbor. Tak ja idem takto, ja idem takto na tieto tu, ja neviem, jak sa to volá, blbostičky. Na tieto cimboje, alebo jak to je. Prosím, teraz nech tam bude dramatická hudba. On má veľa HP. Nie! To si zo mňa robíš srandu. Hudba je akože dôležitý aspekt videa. Ó, kámo, ja mám pol srdiečka doslova. Je! Dúfam, že kvôli tomuto nebudem mať copyright na videu, ale na tomto private videu nemám, takže malo by to byť v pohode. On proste chcípol. A jo? Asi som to tam dropol, keď to urobilo takú dieru. Prečo si tam nedal tú otázku, že dropol som to tam? Lebo teraz to vyzerá proste tak vytrhnuté z kontextu toto, že a jo, bloky, tak to nie. Nepokladaj mi tu svoje bloky. Ježiš. Mohol si to vyrenderovať aspoň v 60 fps, lebo toto, tých 30 fps, tu to môžeš vidno, tuto je krásne vidno na tom fajte, aké je to nechutné, ako to proste je také sekavé. Ježiš. Áno, keď proste tou myšou tak hýbem, tak lepšie sa to sleduje, keď to má 60 fps. Počkajte, ja ukážem ten, tuto niekde. Áno, tuto. Ale, bloky, tak to nie. Nepokladaj mi tu svoje bloky. Ježiš. Že sa to lepšie sleduje, keď to má 60 fps a nie 30. Tentokrát sa mi Fireball Jump podarí. Nice. Ešte, že tam nedal super, podarilo sa. Super, podarilo sa to! Nie, už nie túto hudbu, už nie, prosím. Prosím, do vojdu spadni. Yes. Ok, takže teraz si budem musieť dávať pozor, aby... On má, však on má odkrytú posteľ. Yes. Ok, nevadí, už nemá posteľ. Yes, kámo, konečne to prizumoval. Výborne, toto cením, ale mohol si to prizumovať trošku viac. Alebo neviem, či to v tom clip champe nejde, ale... Proste nechápe.
Ježiš. To si zo mňa robíš srandu. Mne sa o tom padaní do vojdu bude aj sníť. For real, kámo, for real. Ok, GG. Idem outro. Takže toto bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber. Bolo síce trošku kratšie, ale to vôbec nevadí. Ale nie, nebolo až také kratšie. Nebolo až také kratšie. Nakoniec je to dobré. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa, takže zatiaľ čau. Toto on používa vo videách svojich. Tu napríklad dvaja hráči jednou Janou v Bad Wars. Tuto. Čo ju veci, ja som... Tuto na konci. Áno, to je to isté, On to presne tam dal ten green screen. Ok, takže teraz môj finálny rating tohto videa. Dávam mu 7,5 z 10. Dobre to zostrihal celkom. Na to, že to striha v Clip Champe a nie vo Vegase. Ale niekedy mohol tiché pasáže odstrihnúť. Taktiež mohol to zrenderovať do 60 fps, ale nevadí. A potom ešte niektoré hudby proste tu. Takže niektoré hudby použil. To sa tam moc nehodilo, niektoré hudby. Napríklad toto. A tiež tam mohol dať viacej tých zoomov a tak ďalej. A proste viacej funny obrázku. Napríklad proste keď som zasičal, že tak tam mohol dať toho hada, ktorého používam, alebo niečo také. Ale nevadí, dobré video celkom, dobrá práca, takže Polocan, si môj druhý editor na kanál. To som si robil srandu, neboj. Takže toto bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa, takže zatiaľ čau.